12 Ah batéria Parkside Performance v hobby kategórii náradia spôsobila doslova rozruch. Mnohí z vás by ju radi videli v porovnaní oproti 12 Ah od Milwaukee, ktorú ale bohužiaľ nemám. Ak by si chcel a mal záujem vidieť takéto porovnanie, napíš mi to dole do komentáru a určite pre vás niečo pripravím. Samozrejme, profi, kvalita náradia musí byť o niekoľko levelov vyššie, takže tá cena môže byť opodstatnená, ale tvoj názor mi kľudne napíš dole do komentáru. Ja osobne 12 Ah v hobby kategórii chválim. Dnes ju ale chcem poriadne otestovať nepretržitým používaním a vybíjaním z kapacity 100% na 0% energie, pretože chcem zistiť jej odolnosť v kombinácii s uhlovou brúskou F6, pretože predchádzajúce batérie sa dokázali pri takomto používaní pripiecť k náradiu a rozstaviť okolie kontaktov. V balení nájdeme užívateľský manuál, uhlovú brúsku Parkside Performance s modelovým označením PVSAP 20LI F6. V madle je predmontovaný kľúč pre demontáž kotúča a kotúč pre rezanie 125x1 mm značky Parkside. V kuflíku je dostatok miesta pre uloženie rezných kotúčov alebo napríklad brúsnych kotúčov. Do balenia sa uhlová brúska vôjde už s predmontovanou 8 Ah batériou, taktiež sa vôjde aj 12 Ah. Bohužiaľ so smart nabíjačkou nie je možné rátať, ale bežná štandardná 4,5 A nabíjačka sa určite vôjde. No a kufrík bez problémov zavreš. Dizajn uhlovej brúsky Parkside Performance je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni, rovnako dobré na tom spracovanie, kde plasty na každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne, čo zaručuje pevnosť a tuosť konštrukcie stroja. Ergonomia je na extrémne dobrej úrovni vďaka uzučkému madlu, pomocou ktorého brúsku dokážem držať jednou rukou veľmi pevne. Môžem ju položiť týmto spôsobom na batériu alebo naopak na uhlový prevod, kde nájdeš dva výstupky, pomocou ktorých si ju môžeš položiť aj týmto spôsobom napríklad pre brúsenie nástroja. Uhlový prevod má osadené 3 závity M10 pre upevnenie madla z ľavej, z hornej a aj z pravej strany. Madlo má predmontovaný kľúč pre demontáž kotúča, ak režeš kameň alebo dlažbu, je to určite fajn. Európska únia predpisuje do balenia uhlovej brúsky baliť takýto plastový ochranný kryt, ktorý je možné demontovať. Ochranný kryt je možné polohovať beznástrojovým systémom v niekoľkých predaretovaných polohách, ide to veľmi jednoducho. Brúska sa zapína trošku neštandardne. Máme tu aj návod, ako správne zapínať brúsku. Je potrebné najprv odistiť alebo odblokovať a dvakrát stlačiť. Pre vypnutie môžeš kľudne zatlačiť aj zámok a mohol si vidieť plynulý nábeh do maximálnych otáčok. Zastavenie je taktiež celkom rýchle, bez nejakého seknutia. Maximálne otáčky 10 000 a je možné regulovať v 6 prednastavených rýchlostiach. Osadený je kotúč Parkside pre rezanie 125 x 1 mm. Pre upínanie kotúča je rýchlo upínacia matica so závitom M14 a beznástrojovým systémom doťahovania. Taktiež je tu tlačítko pre zablokovanie kotúča pri výmene a na spodku pri petici batérie X20V tým nájdeme ochranné kovové sitko pre ochránenie hliníkového pasíva pre chladenie uhlovej brúsky. Ťažko povedať, či tento náhradný diel bude bežne dostupný, ak sa náhodou zlomí. Hmotnosť s predmontovanou 8 Ah a bez kľúču pre demontáž kotúča je 2575 gramov. Ak sa použije 12 Ah, ktorá je predmetom dnešnej recenzie, je to 3093 gramov. Takže naozaj je to dosť.
a dúfam, že tam bude adekvátny výkon a aj pracovný čas. Ďalej sa pozrieme aj na hlučnosť bez zaťaženia. Hlučnosť bez zaťaženia je niekde do 95 decibelov. Na tele uhlovej brúsky sú cítiť dosť veľké vibrácie a bolo to taktiež vidieť, keď som mu položil na stôl, uhlová brúska sa dostávala do pohybu. Vyskúšame aj bezpečnostnú funkciu. Počas práce batériu vytiahnuť a opakovane vložiť. A je to správne, uhlová brúska sa po vložení batérie späť nezapne. Ďalej sa pozrieme na otáčky bez zaťaženia s 12 Ah batériou. Maximálne otáčky stroja som nameral 9900, čo takmer sedí s tým, čo výrobca uvádza na štítku. Na začiatok vyskúšam rezať oceľ rôznych hrúbok od tenučkých plechov až po hrubé materiály do napríklad 12 mm. Použijem 12 Ah batériu, ktorá je samozrejme plne nabitá pre test. A rezať budem s kotúčom Parkside Performance 125x1 mm.
Videli sme pri materiále o hrúbke 10 mm prvé zastavenie. Bolo to samozrejme zaseknutím kotúča, ale chcem tým povedať iba toľko, že si mohol vidieť, kotúč sa automaticky po zastavení znova rozbehol, čo podľa môjho názoru nie je boh vie čo, hlavne kvôli bezpečnosti. Moje prvé pocity z rezania modelom F6, nie je to vôbec zlé, ak ju necháš viesť do rezu plynule, dokáže odrezať aj hrubé materiály ako 70x12 mm. Tu ale chcem povedať dve veci, ktoré mi na nej vadia. Do maximálnych otáčok sa dostáva dosť pomaly, čo mi trošku prekáža, teda musíš ju nehať rozbehnúť až potom rezať. Taktiež, ak sa v reze dokáže zastaviť pri hrubých materiáloch, tu sa dokáže po vytiahnutí z rezu samovolne kotúč rozbehnúť, čo z hľadiska bezpečnosti môže byť fatálne, pretože ak sa ti kotúč zlomí, uhlová brúska znova kotúč rozbehne, úlomok odletí napríklad do oka, môže to byť fatálne. No a taktiež kotúč Parkside Performance, tu si myslím, že je to celkom solidný kotúč v bežnej trhovej kvalite, čistý priemer, mohol si vidieť počet odrezkov a úbytok kotúča 101,7, takže myslím, že čistý trhový priemer, nie je to Cubitron a nie je to Hilti, je to Parkside v priemernej kvalite. Ďalej pokračujem brúsením s kotúčom 3M Cubitron 2 so zrnitosťou 60. Odskúšame najprv reguláciu od rýchlosti 1. Myslím si, že už na tej jednotke má celkom slušnú silu, je vidieť, že sa snaží dorovnávať otáčky, a so zvyšujúcou sa rýchlosťou bude brúsenie lepšie. Samozrejme, ak by som chcel, tak ju dokážem bez problémov zastaviť. A to opakované zapínanie mi veľmi, ale veľmi prekáža. Na trojke už brúsi znova o niečo lepšie, to je vidieť, zvar zmizol. Na štvorke je to znova lepšie. No a na pár ťahov je zvar preč. No a teraz na ňu vyskúšam po maximálnom rozbehnutí zatlačiť. No a tu môžeš vidieť, to zastavenie je vlastne okamžité, takže tá sila uhlovej brúsky na brúsení nie je bohviaká, kvôli vysokým otáčkam je skôr vhodná na rezanie, na to brúsenie samozrejme je, ale bez nejakého prítlaku.
Ďalej pokračujem testom efektivity a aj odolnosti 12 Ah batérie, na ktorej kontakty sú v novej revízii zosilnené. Budem rezať oceľ 50x50 x 5 mm s kotúčmi 125x1 mm od Hilti. Ak sa minú Hilti kotúče, budem pokračovať s Kubitronom. Takže budem rezať štýlom zo 100% nabitia až do úplného vybitia, teda do zastavovania. Tak a máme tu prvé zastavenie na 12 Ah batérii. Kontakty vyzerajú byť zatiaľ absolútne v poriadku. No a vyskúšame ešte čosi odrezať. A je tu ďalšie zastavenie na 12 Ah batérii. Svieti červený level a ja ešte vyskúšam niečo dorezať. Ale nie, uhlová brúska sa už opakovane nespustí a kontakty môžeš vidieť sú bez poškodenia. Takže odolnosť obstála a počet odrezkov si mohol vidieť, taktiež pracovný čas na jedno nabitie 12 Ah. A viac to trápiť nebudem, považujem to za konečnú. Ja sa teraz ešte pozriem cez aplikáciu, aký je stav v percentách. 12 Ah batéria načítaná v aplikácii s kapacitou 33%. Teplota tu je v rozsahu niekde od 40 do 50 stupňov. Pracovala v režime Performance, nízke vybíjacie napätie 2,5 V a vybíjací prúd povolený až na 120 A. Uhlová brúska sa už na batérii odstavovala. Stav nabitia červený level, pozrieme sa na voltáž. Tá je 17,94 V a to si myslím, že by ešte Flexa mala ďalej pracovať s touto batériou, pretože voltáž 18 V je absolútne v poriadku. Taktiež vyskúšame teraz batériu začať nabíjať na smart nabíjačke. Ukazuje tu červený level. Batéria sa začala nabíjať a pozrieme sa zároveň aj na teploty batérie, aspoň takto zvonku. No a tu je vidieť, že nie je prehriatá, maximum na článkoch niekde okolo 37 stupňov, čo naozaj nie je veľa. Ja ešte skúsim tú batériu vybrať a pozrieť sa termokamerou na okolie kontaktov. Tu je teplota maximum niekde okolo 45 stupňov, čo nie je veľa. Ale opakujem, teplota, v ktorej som dnes pracoval, boli niekde okolo 2 stupňov. Po odmeraní voltáže 12 Ah batérie som zistil, že batéria má ešte 18 V, kapacita nabitia niekde okolo 33%. Napadlo ma ešte raz vyskúšať nejaké to odrezanie rovnakého odrezku a potom batériu preložiť do D4. Uvidíme, aký bude výsledok. Veľmi ma to zaujíma.
Tak a máme tu ďalšie zastavovanie na uhlovej brúske červeného levelu na druhý pokus. Keď už predtým vlastne batéria pri 30% zariadenie uhlovú brúsku vypínala, teraz som s ňou odrezal ešte, myslím, že dosť veľa odrezkov. Vyskúšame ešte čosi dorezať. No a viac to trápiť nebudem, považujem to v tomto momente za úplne vybitú batériu. Znova sa pozrieme na stav voltáže, pretože Smart aplikácia vyhodnocovala 0% nabitie. Aktuálne je teda voltáž 15,7 a kým klesla z 18 V na túto hodnotu, ešte dokázala odrezať naozaj veľa odrezkov. Takže si myslím, že táto batéria je softvérovo nejako ochránená proti nadmernému zaťažovaniu, pretože kontakty sú absolútne v poriadku. Filter pre zachytenie drobných nečistôt je vidieť, že funguje, dokáže zachytiť väčšie nečistoty, je to určite fajn. Takže zachytí toho pomerne dosť, ale určite nie úplne všetko. Je to samozrejme pochopiteľné. Počas práce bolo počuť šramotanie uhlového prevodu. Taktiež môžeš vidieť na niektorých miestach špinavé masné škvrny. Schválne som uhlovú brúsku rozoberal až teraz, aby sa ukázali miesta, odkiaľ môže vytekať vazelina, ktorá je nekvalitná. Pretože tu môžeš vidieť, v uhlovom prevode je vazelina nanesená na jednom mieste, čo nie je dobré, pretože vplyvom tepla by sa mala vlastne zmeniť hustota. Tu je vidieť, že tá hustota je stále pevná, ale taktiež môžeš vidieť na niektorých miestach uhlového prevodu sa časom z tejto vazeliny stáva obyčajný olej a ten olej začne po krajoch týmto spôsobom jednoducho vytekať a strácať sa. Táto vazelina je nekvalitná, určite odporúčam ju odtiaľ celú vybrať, uhlový prevod kompletne vyčistiť a naniesť niečo kvalitnejšie, lítiovú vazelinu na uhlové prevody. Stav nabitia červený level a pozrieme sa aj na stav batériových článkov. Rozdiely na batériových článkoch sú iba minimálne. Ďalej pokračujem testom na prípravku. Rezať budem oceľ o priemere 14 mm s kotúčom Hilti 125x1 mm. Mám osadenú plne nabitú 12 Ah batériu a pripravené závažia až do 11 kg. Začínam s hmotnosťou 2 kg. Ďalej pokračujem závažím s hmotnosťou 4 kg. Brúska veľmi pekne zvládla zaťaženie s hmotnosťou 4 kg. Ďalej pokračujem závažím s hmotnosťou 5 kg. A aj hmotnosť 5 kg zvládla veľmi svižne. Zvyšujem hmotnosť zaťaženia na 6 kg.
A tu bol vidieť limit maximálneho zaťaženia je v rozmedzi od 5 až do 6 kg. Tak a máme tu záver recenzie na uhlovú brúsku F6 v kombinácii s 12 Ah batériou. Uhlovú brúsku musím pochváliť hlavne za ergonómiu, robí sa s ňou výborne. Sú tu samozrejme o niečo väčšie vibrácie, ale reže a brúsi sa s ňou pomerne slušne. Ak ju do rezu netlačíš, dokáže rezať veľmi efektívne. Musím mu taktiež pochváliť za vysoké otáčky, čo samozrejme znižuje spotrebu spotrebného materiálu, pretože ak máš otáčky vyššie, sú konštantné, šetrí to tvoj spotrebný materiál. Otáčky som nameral až 9900, takže na rezanie je ako stvorená. Regulácia otáčok funguje, dokážeš s ňou brúsiť aj na prvom stupni. Takže brúska ako celok celkom v pohode, mám k nej dve výhrady. Samozrejme mikrospínače, na to sa dá zvyknúť, niekomu môže prekážať, inému zase nie. Je to samozrejme vec vkusu. Mne osobne ale vadí pomalý rozbeh do maximálnych otáčok, musíš si trošku počkať, je to niekde okolo 2-3 sekundy, kým nabehne na maximálne otáčky. No a ak ju dokážeš v reze zastaviť, kotúč sa samovolne znova spustí. Výkonný brushless motor to vyhodnotí, že flex sa môže ďalej pokračovať v práci, ale z bezpečnostného hľadiska to nie je podľa môjho názoru správne, pretože ak by si tenučký kotúč v reze zalomil, brúsku opätovne spustil, úlomok odštiepí, nedaj Bože trafiť teba alebo kolegu do časti tela alebo tváre a je naozaj veľmi veľký úraz. Takže na to pozor. A čo sa týka 12 Ah batérie, tu si mohol vidieť kontakty po nepretržitom používaní ostali nepoškodené, to určite chválim. Myslím si ale, že túto batériu trošku obmedzuje elektronika alebo software, pretože si mohol vidieť nepretržité používanie zo 100% nabitia som začal rezať. Spravil som niekde okolo 36 rezov a brúska sa začala v reze vypínať. Keď som sa pozrel na aplikáciu, tá hlásila nabitie na 30%, zmeral som voltáž, tam bola niekde okolo 18 a bolo mi jasné, že v batérii ešte kapacita energií je. Batériu som teda nehal zhruba 1,5 hodiny vychladnúť, pokračoval som v práci a narezal som ďalších zhruba 16 odrezkov. Takže čo sa týka efektivity, tu si myslím, že 5,5 metra rezu. Veľmi tomu nie je čo vytknúť, je to v cene 70 € aspoň podľa môjho názoru trošku ochránené týmto spôsobom, že tá batéria má nejaký ten manažment, ktorý sa nepustí do extrémov a tým sa batéria vlastne nepoškodí. Koniec koncov týmto spôsobom podľa môjho názoru v hobby segmente nepracuje nikto, že ju chytí do ruky a začne jednoducho rezať a brúsiť do nemoty. Ten čas výdrže je niekde okolo 15 minút čistého pracovného času, teda non-stop práce, čo vôbec nie je zlé. Takže, čo si o tom myslíš, napíš dole do komentáru a ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.